Slovensko je veľmi bohatou krajinou na ako kultúrne, tak i historické pamiatky. A rozhodne patríme ku krajinám s tými najkrajšími. Je tu mnoho pamiatok, ktoré pozná takmer každý Slovák. No v tomto videu sa dozviete aj o pamiatkach, o ktorých ste doposiaľ možno ani len netušili. Preto si teraz ukážeme TOP 10 najkrajších pamiatok Slovenska. Uvoľnite sa a pozorne sledujte. 10. miesto, Michalská brána a okolie. Takmer každý Slovák pozná Michalskú bránu a jej okolité ulice. Mnoho ľudí ich považuje za najkrajšie miesto Slovenska, a to nie nadarmo. Uličky v okolí Michalskej brány sú skutočne unikátom v rámci Slovenska. Máte tu pocit, ako keby ste sa ocitli v úplne inej krajine. Táto časť mesta totiž to doslova dýcha históriou. Na každom rohu tu vidíte historickú budovu či múzeum a prechádzkou v okolí vás budú sprevádzať malé kaviarničky, obchodíky či reštaurácie. Ak ste teda milovníkom histórie, chcete sa vniesť do čias Márie Terezie a neboli ste ešte v okolí Michalskej brány, rozhodne by ste si túto prechádzku nemali nechať ujsť. 9. miesto, Šimák zámok Pezinok. Pezinský zámok, dlhú dobu starý, schátraný a na pokraji rozpadnutia. Nachádza sa na okraji Pezinského mestského parku a v súčasnosti je unikátnou ozdobou tohto západoslovenského mestečka. Zámok totiž podstúpil rekonštrukciu, ktorá sa podľa môjho názoru celkom vydarila. Vráťme sa však ešte do histórie. Bol postavený už v roku 1271. Vtedy však ešte slúžil ako hrad, ktorý útočil na vojska Přemysla Otakára II. Obklopovali ho dve priekopy, naplnené vodou z Cajlanského potoka. Nad nimi boli dva padacie mosty. Hrad bol v medzičase viackrát odpravený rôznymi panovníkmi. Najväčší prínos však uskutočnil Jan Palfy v roku 1718. Hrad totiž dovtedy len pustol a nikto sa o ni nestaral. Až on uskutočnil veľkú rekonštrukciu. V roku 1875 však Palfiovci zmenili formu hradu úplne. Zmenili ho totiž na panské sídlo a obranná funkcia hradu teda úplne zanikla. Odvtedy sa nejedná o hrad, ale zámok. Ďalšia výrazná rekonštrukcia prebehla počas minulého roku. Odkedy rekonštrukciu dokončili, slúži tento zámok na rekreačné účely. My sme hlavne aj z tohto otvorenia, ale všeobecne z toho setupu toho zámku chceli, aby ten zámok nebol priestorom nejakej ultrakomercie, ale celý zámok je stavaný tak, že viac ako 50% zámku je nekomerčným projektom, to znamená, je to galéria, je to múzeum, je to nejaká história vinárstva a vlastne hotel a sám s tými priestormi, kde podnikáme, tvorí asi 30%. 8. miesto, Slovenské národné divadlo. Opäť jedna zo známejších pamiatok Slovenska. Historická budova Slovenského národného divadla je unikátnou stavbou pochádzajúcou z obdobia novorenesancie a nachádza sa na Hviezdoslavovom námestí v Bratislave, rovnako ako budova Slovenskej filharmónie, respektíve Reduta. Historickú budovu SND postavili viedenskí architekti Ferdinand Fellner a Hermann Helmer a bola aj napriek jej nesmierne komplikovanej štruktúre postavená len za neuveriteľné 2 roky, kiež by sa takto rýchlo stavali aj naše diaľnice. Dnešná budova Slovenského národného divadla bola síce postavená až koncom 19. storočia, na jej mieste však stalo už od roku 1776 mestské divadlo. Budova SND však nevyzerala vždy tak ako dnes. Za jej dnešnú podobu vďačíme veľkej rekonštrukcii divadla v rokoch 1969 až 1972. A ak ste to náhodou nevedeli, Slovenské národné divadlo má okrem tejto aj novú budovu, v ktorej sa odohráva ešte podstatne viac predstavení než tej historickej vďaka o mnoho väčšej kapacite. 7. miesto, Kalvária Banská Štiavnica. Banskošťavnická kalvária je súbor celkovo 22 samostatných sakrálnych stavieb, pochádzajúcich z obdobia baroku a patrí do svetového dedičstva UNESCO. Výstavba tohto komplexu začala už 14. septembra 1744, a to výstavbou horného kostola. Postupne pribúdali ďalšie stavby a celý komplex bol dokončený až v roku 1751. Odvtedy bola kalvária viackrát rekonštruovaná, ale i znehodnocovaná, a to najmä po páde komunizmu, kedy sa veľké množstvo výzdoby pokradlo. Po poslednej rekonštrukcii v roku 2008 však vyzerá kalvária svojou štruktúrou, priestorovým rozložením, ale i charakterom zobrazených výjavov skutočne unikátne. Keď sa chcete vydať na vrchol kalvárie, nebude to bez pohnutia. Musíte totiž výjsť z Banskej Štiavnice cez jednotlivé zastavenia hore kopcom, no rozhodne to stojí za to. Na vrchole vás bude čakať horný kostol, ktorý je jedným z najkrajších kostolov Slovenska. Na terase je viacero lavičiek s posedením či iných miest na odpočinok, preto je táto prechádzka vhodná i pre rodiny s deťmi. Virtuálnu trasu Kalvárie si môžete pozrieť aj na webe Kalvárie.
Odkaz naň nájdete dole v popise videa. 6. miesto, Chmarovský viadukt a Telgardská slučka. Dedinka Telgard a jej okolie patria k najkrajším miestam Slovenska. Nachádza sa tu množstvo pasienok so zverou, nad ktorými sa rozprestierajú mohutné vrcholy Nízkych Tatier. Po okraji lesa vedie v najvyššie položená železničná trať na Slovensku, vedúca z obce Červená skala do Margecan. Dĺžka tejto trate je 92 km a jej najkrajším miestom je Chmarovský viadukt, ktorý sa nachádza pri už spomínanej obci Telgard, tesne za Telgardskou slučkou. A poďme sa trochu pozrieť do histórie. Trať viedla aj cez dovtedy dosť zaspaté obce a práve aj vďaka tejto trati nastal v mnohých obciach, cez ktoré prechádzala, ekonomický vzrast. Zrastol tu nielen priemysel, ale i turizmus. A na čo vlastne Telgardská slučka vznikla? V roku 1919, kedy sa táto železnica začala projektovať, bola navrhnutá aj približná trasa. Pre inžinierov bol najzložitejší úsek medzi Telgardom a Dobšinskou ľadovou jaskyňou. Trať tu totiž prekonávala príliš veľké prevýšenie na malom úseku, preto bolo potrebné trasu umelo predĺžiť. Jedinou možnosťou bolo teda postaviť tunel slučkovitého tvaru, ktorý po celej svojej dĺžke stúpa a končí viac menej tam, kde začínal, s tým rozdielom, že je o niekoľko metrov vyššie. Trať následne prechádza cez niekoľko viaduktov, z ktorých jedným je už spomínaný Chmarovský viadukt, ktorý je dôležitým symbolom Slovenska. Je najväčším viaduktom na Slovensku a celkovo jedným z najkrajších viaduktov celej Európy. Zaujímavosťou je i to, že sa tu natáčala scéna z Harryho Pottera 2, kde išli Harry s Ronom lietajúcim autom a Harry z auta takmer vypadol pod Rockfordský expres. Ale nie, robím si srandu. Žiaden Harry Potter sa tu nenatáčal ani nič iné. Poďme radšej ďalej. 5. miesto, Bojnický zámok. Predpokladám, že každý z vás pozná Bojnický zámok a niekto nám možno aj bol. Je to totiž najkrajší zámok na Slovensku a istotne jedným z najkrajších zámkov v celej strednej Európe. Tento romantický zámok s pôvodne gotickým a renesančným základom je situovaný v Trenčianskom kraji pri meste Bojnice a postavený na travertinovej skale. Prvá zmienka o tomto zámku pochádza ešte zo začiatku 12. storočia, a to z listiny Zoborského opáctva. Pôvodne bol zámok drevený a do kamenej podoby sa dal prestavať až v priebehu 13. storočia, a to rodom Poznanovcov, ktorým v tom čase ešte patril. Podobne však ako v prípade Pezinského zámku, aj ten Bojnický bol ešte vtedy hradom. Koncom 13. storočia získal hrad všetkým známy pán Váhu a Tatier, a.k.a. Matúščák Trenčiansky. Neskôr sa vo vlastníctve zámku vystriedalo viacero dôležitých rodov či panovníkov, z ktorých asi najdôležitejšími boli Palfijovci, nakoľko dali hrad prestavať do barokového štýlu. V okolí hradu tiež vystavali viacero obytných domov a jedinečnú barokovú kaplnku. Posledný feudálny majiteľ hradu, a síce Jan František Palfi, ho dal prestavať do neogotického štýlu a práve vďaka tomu môžeme zámok vidieť v dnešnej podobe. Aj napriek tomu má však v súčasnosti romantický charakter, čo je vidno aj na fasáde obytnej veže, ktorá je veľmi členená. V zámku sa nachádza jedinečné múzeum, ktoré stojí za to navštíviť. Preto ak si v Bojnickom zámku ešte nebol, dlho neváhaj a navštív ho čo najskôr. 4. miesto, Gemerské spojky. Pravdepodobne najkrajšou technickou pamiatkou Slovenska sú tzv. Gemerské spojky. Je to názov projektu, ktorý pozostáva zo štyroch železničných úsekov, ktoré mali spojením už existujúcich železníc vytvoriť komplexnú železničnú sieť na Gemery. Mali vzniknúť najmä z vojenských dôvodov a budované boli po viedenskej arbitráži a počas druhej svetovej vojny. Ich výstavba bola však prerušená blížiacim sa povstaním. Keďže vojna čoskoro skončila, nebola potreba pre dokončenie týchto gemerských spojok a tak ostali až dodnes nevyužité. Môžeme tu teda naliesť tunely či mosty, ktoré nikdy neboli použité, či rôzne zásahy do terénu vzniknuté na účel tejto železnice. Touto železnicou nikdy neprešiel jediný vlak a ani nikdy nebola oficiálne otvorená. Preto ostáva iba tzv. Železnicou duchov a práve to ju tvorí tak unikátnou a tajomnou. V súčasnosti slúži len ako pamiatka na vojnové časy. 3. miesto, Andrášiovský kaštiel. Kaštiel nachádzajúci sa v meste Betliar je pomerne neznámy na rozdiel od väčšiny pamiatok spomenutých v tomto videu. To však ani zďaleka neznamená, že by nebol krásny a monumentný. Je to unikátny kaštiel neskoro barokového štýlu, ktorý ako jediný na Slovensku nebol rozkradnutý. Všetky exempláre ostali na svojom pôvodnom mieste a tak tu môžeme vidieť pôvodnú výzdobu, nábytok či zbierky.
Kaštiel patril rodu Andrášiovcov a jeho veľkoleposť a luxusnosť mala prezentovať ich bohatstvo. Grof Emanuel, prvý Andráši, ktorý dal kaštiel postaviť, sa inšpiroval najmä anglickými vidieckými sídlami, no na kaštieli môžeme nájsť aj prvky francúzskej architektúry alebo inej. Kaštiel je súčasťou komplexu budov, či už ateliér, koniarne, hospodársky dvor, byty služobníctva alebo iné. Luxusnosť kaštieľa podstatne podporila aj rekonštrukcia Gejzu I., ktorý ho zmodernizoval a zaviedol doň ešte vtedy len zriedkavé osvetlenie a ústredné kúrenie. Pribudli aj nové kúpeľne, luxusné apartmány, kde okrem jeho rodiny bývala aj spoločenská elita, a v neposlednom rade aj krásna knižnica, ktorá je pravdepodobne najkrajšou knižnicou na Slovensku. Zaujímavosťou tejto knižnice je i to, že sa tu nachádzajú aj tajné miestnosti, o ktorých existencii sa zistilo až prednedávnom. Jednou z najunikátnejších častí tohto kaštieľa je i egyptologická kolekcia, ktorá vznikla vďaka cestovateľskej vášni Andrášiovcov. Ďalšou fascinujúcou zbierkou je napríklad aj expozícia exotických trofej. Okrem iného má tento kaštieľ prekrásny park, ktorý sa rozhodne oplatí vidieť. Druhé miesto, artikulárny kostol Leštiny. Slovensko skrýva mnoho roztomilých drevených kostolíkov, je len veľmi ťažké určiť, ktorý z nich je ten najkrajší. Tieto drevené kostolíky dokonca patria pod kultúrne dedičstvo UNESCO. Za mňa je to však drevený artikulárny kostol. Obec Leštiny, v ktorej je tento unikátny drevený kostolík situovaný, sa nachádzajú približne 7 km od mesta Dolný Kubín. Tento kostol sa začal stavať v 80. rokoch 17. storočia. Aj napriek tomu v ňom každú nedeľu prebiehajú evanjelické služby Božie. Ale najprv k podstate názvu. Čo znamená, že je kostol artikulárny? Artikulárne kostoly dostali svoje pomenovanie podľa tzv. Artikul, čo sú články dohody na Šopronskom sneme v roku 1681. Časť artikul sa týka aj mnohých náboženských otázok, ako napríklad aspoň akej takej slobody pre protestantov, ktorí boli v tej dobe viac menej prenasledovaní. Podľa artikuly 25 a 26 bolo možné postaviť aj nové protestantské kostoly, preto sa volajú takéto kostoly artikulárne. Kostol bol v priebehu jeho existencie viackrát rôzne dorábaný či rekonštruovaný, napríklad v roku 1777 bola ku kostolu pristavaná zvonica, ktorá bola neskôr s kostolom spojená prekrytým schodiskom. Ako už iste všetci viete, na výstavbu drevených kostolíkov Slovenska nebol nikdy použitý jediný klinec, čo je takisto unikátom. Zaujímavosťou tohto kostola je i to, že tu bol v minulosti pokrstený i Pavol Orsák Hviezdoslav. Prvé miesto, skanzeny a múzea ľudovej architektúry. Keďže je len veľmi ťažké určiť, ktorý skanzen na Slovensku je ten najkrajší, rozhodol som sa hovoriť o viacerých. Číslo 1, Vlkolínec. Už pred 20 rokmi bola táto dedina patriaca pod Ružomberok zapísaná do dedičstva UNESCO. Dedinu tvorí 45 pôvodných zrubových domčekov, ktoré sú v tamojšom lúčnom prostredí prekrásne zasadené a ich výrazné farby krásne doplňajú tamojšiu idylku. Na rozdiel od iných skanzenov je Vlkolínec trvalo obývaný a v celej dedinke sa nenachádza ani jedna budova s nepôvodnou architektúrou, čo je na Slovensku unikát. Najnavštevovanejším objektom Vlkolínca je kostol navštívenia Panny Márie, zrubová stupňa, dvojpodlažná drevená zvonica a rolnícky dom s krásnou interiérovou expozíciou. Číslo 2. Čičmany. Asi najznámejší skanzen Slovenska, ktorého domčeky zdobia krásne biele malby, asi tiež nemusím predstavovať. Netradičnosť domčekov je unikátom v rámci celého sveta. Tieto dekorácie si namalovali pôvodní obyvatelia domčekov. Slúžili nielen na ozdobu, ale aj ako obrana proti škodcom a zlými vplyvmi počasia. Ďalšou zaujímavosťou obci je napríklad jej založenie, o ktorom panujú rôzne teórie. Niektoré hovoria o tom, že dedinku založili Nemci, no viac pravdepodobnou teóriou je, že dedinku založili rumunskí prisťahovalci, ktorí tu chovali ovce a starili sa o polia. Živili sa predajom brinze a papuč, ktoré si sami vytvorili. Takže náš najväčší unikát na Slovensku vytvorili imigranti? No pekne. Aspoň je vidno, že nie každý imigrant musí byť zaručene čisté zlo, ako si to niektorí predstavujú. Zopár prisťahovalcov by nám sa neuškodilo a našu kultúru by mohli jedine obohatiť. Samozrejme, pri veľa imigrantov by tiež nebola žiadna výhra. Je to vec na samostatnú diskusiu. My sa však už presuňme ďalej. Číslo 3. Múzeum Moravskej dediny Zuberec. Toto unikátne múzeum s typickými podtatranskými drevenicami sa nachádza v jedinečnom prostredí, v objati dominantných ihličnatých stromov.
Múzeum presne zobrazuje zariadenie domov či chov domácich zvierat a teda život pôvodných obyvateľov Oravy. Nechýbajú tu ani technické pamiatky, ako mlyn na vodný pohon, hrnčiarska pec a iné. Číslo 4. Múzeum slovenskej dediny. Toto múzeum je už o čosi menej známe ako tie predošlé tri. Stále však stojí za zmienku. Jedná sa o zobrazenie života Slovákov pred mnohými rokmi, ich architektúry a tak podobne. A jej unikátnom je to, že sa jedná o najväčšiu národopisnú expozíciu v prírode v rámci Slovenska. Nachádza sa v obci Martin. Medzi ďalšie múzeá ľudovej architektúry, ktoré sa tiež rozhodne oplatí pozrieť, patrí napríklad Múzeum Liptovskej dediny v Pribiline, ktoré vzniklo pri výstavbe Liptovskej Mary. Ale i malebný skanzen Stará Ľubovňa, ktorý je tiež výnimočný, či Múzeum Kysuckej dediny vo Vychylovke, pri ktorom sa dokonca môžete zviesť i pôvodnou lesnou železnicou. Samozrejme, skanzenov a múzeí ľudovej architektúry je mnoho a boli by sme tu veľmi dlho, keby som mal vymenovať a popísať všetky. Jedno je však isté, sú to slovenské unikáty, ktoré by sme si mali ceniť a chrániť. A to už dnešnému videu všetko. Pokiaľ sa vám video páčilo, bol by som vám veľmi vďačný, keby ste ho zdieľali na sociálnych sieťach, alebo aspoň napísali komentár, čo si o ňom myslíte a zanechali svoj palec hore. A pokiaľ ste tu noví a chcete vidieť viac podobných videí, rozhodne nezabudnite kliknúť na odber a zvonček, aby vám už nič neuniklo.